AS Trenčín má za sebou prvý prípravný zápas na sústredení v Turecku. Zdolali sme srbský tím. Aké to bolo stretnutie, Hamza? Tak myslím, že to bol veľmi ťažký zápas, ale na koncu sme šťastní, lebo sme dali taj posledný gól a vyhrali zápas. Ten gól si dal ty, povedz o tej situácii. Všetci vedia, že vieš kopať priame kopy, a ako to bolo tento raz? Áno, myslím si, že brankár dobro nestavil múra, tak dal som okolo múra, tak myslím, že dobrý gól bol. Si spokojný s výkonom týmu? Môžeš hovoriť len za svoju polovicu, za polčas? Jasné, ja si myslím, že môžem byť spokojný, a tak uvidíme budúci zápas, čo sa deje. Je to síce pre-season iba, ale každé víťazstvo poteší. Pomôže aj toto v tej mentálnej stránke, po tej ťažkej jesennej časti? Jasné, tak každý rezult tak môže byť dobrý pre mužstvo, tak aj dneska.